To bude lepšie takto, čiže Pure Acoustic MCP 70. To je predná časť. To je vlastne elektronika, potenciometríky. No a tuto vzadu je batéria. Tam je nejaká elektronika. Nejaký drôt z toho trčí prázdny. Tu je tiež prázdny drôt. No a tu vpredu tam je ďalšia elektronika. Čo to tam je, nejaký možno výškač. Tuto na boku je len diera, subwoofer. No a má to v podstate len jeden reprák. No čiže celá baterka, ktorá to ťahá, je táto sranda tu. Má tu 2000 mAh. Čiže toto je všetko, čo tam je možné. 7,4 V. Je tam aj nejaký model. Nedokáže zaostriť. (2000 mAh) to je nejaké číslo 124 101.